Tábor je aký? Dobrý. Na našom tábore je veľmi známa anielská pošna. Pošta. U nás na tábore je veľmi populárna anielská pošta. Môžeme sa opýtať Klárky, koľko pošt dneska poslala? Momentálne posielam 9. poštu. Wow. A čo? Prečo je tak populárna anielská pošta? Je to veľmi pekný druh spomienky na tábor a je to veľmi milé, keď... Dobre, ešte raz. Prečo je tak populárna anielská pošta? Tieto listy si deti nechávajú u seba, takže je to pekná spomienka a myslím si, že... Mal by som sa opýtať, prečo je populárna tak... Počkaj, čo sa mám pýtať? Pekné slnečko, lebo furt len padal a záplavy sme mali. O, dá sa tu prežiť. A myš tam bola. Myš tu je! Bolo to aj ho... Ako sa ti Ďuri páči na tábore? Ak si takedy klamal rodičom, dva kroky dozadu. Väčšinou sa tak skrývajú, že neskrývajú. Je ich veľmi ľahko. Počkej. Tá, ja som nevedel, že teraz...